Rómovia z obce Víťaz žijú v neľahkých podmienkach. Zlepšiť treba problémy s vodou, bývaním aj cestami. Zlepšiť by sme si chceli v osade, že by každý mal napríklad vo svojom dome vodu, elektriku, že by mali, lebo tu sú bez elektriny. Je tu kopec roboty, stojíme niekde na začiatku, ale verím, že od toho začiatku už späť nepôjdeme, že už pôjdeme len dopredu. Samozrejme si to vyžaduje aktívnu spolúčasť samosprávy a veľmi aktívnu teda participáciu samotných Rómov na zmenu. Ale som presvedčený o tom, že títo nadšenci naštartovali aktivity na to, aby sa tento stav v budúcnosti zlepšoval. Okrem infraštruktúry a rómskych občianskych hliadok ponúkol splnomocnenec viacero zlepšení. Jednoznačne odporúčam, aby sa tu začalo pracovať s deťmi od 3 rokov, aby deti navštevovali predškolské zariadenia, aby naozaj v tej škole, potom na základnej škole sa týmto deťom niekto venoval aj po vyučovaní, čiže aby zostávali v školských priestoroch. Je potrebné zapojiť asistenta učiteľa. Je veľmi dôležité urobiť maximum pre to, aby tie obydlia vlastne sa zlepšili, aby to bývanie naštartovalo v podstate zmenu v tejto lokalite. A to, čo odporúčam, vyspravať pozemky pod rómskymi obydliami, naštartovať výstavbu, ale za priamej participácie samotných Rómov. Nič sa neudeje v tejto lokalite, žiadna zmena nenastane, ak sa samotní Rómovia nebudú aktivizovať. Dnes bolo perfektné počasie, takže aj to prostredie bolo krajšie, čistejšie, ináč to vyzerá, keď prší a keď je tam blato. Pán Polák medzi iným spomínal, že musí byť aj ich veľká snaha. A ak bude aj ich veľká snaha, zmenia sa aj ich podmienky. Po návšteve osady otvoril Peter Polák nové komunitné centrum. Komunitné centrum sme začali budovať v roku 2011 vďaka podpore strašieho projektu FSR. Niektorí naši ľudia, čo tu robia na tom komunitnom dome, sú sťažnejší, lebo vedia, že majú robotu. Ale dobre by bolo, že by všetci mali prácu. To by bolo dobre. Toto komunitné centrum má viacero poslaní, okrem toho, že bude pracovať reálne, teda intenzívnejšie s rómskou komunitou, tak tú pridanú hodnotu toho komunitného centrum má tu, že predpokladám, že presvedčí v podstate zastupiteľstvo aj celú obec, že s rómskou komunitou je nutné pracovať a oplatí sa s ňou pracovať. Pretože tie deti, ktoré naozaj do tohto komunitného centra prídu, tak odídu z tohto komunitného centra obohatené vedomostiami, informáciami, zručnosťami, ktorým by nemohli prísť nikde inde.